Ktorú časť svojho tela pokladáš za úplne na ktorej by si ešte mal popracovať? Akože... Neviem, ja nerad hovorím o svojich nejakých prednostiach, to musia povedať asi iní, posúdiť, ktorí ma vedia objektívne zhodnotiť, hej. Ale tak si myslím, že chrbát je taký, chrbát je lepší na mojom tele určite. No a tak slabín je tiež dosť. Slabín, stále je čo zlepšovať. To telo nikdy nebude dobré. Ale možno spodná časť tela. Tam mám určité mezery. Dobre. No, teraz. Aké máš skúsenosti s doplnkami výživy, či už kladné alebo záporné, čo by si mohol povedať, že dajme tomu, čo bereš ty, jak často, alebo niečo doporučiť, niečo zase vylúčiť? Ja myslím, že ja by som doporučil. Myslím, že nie som ani v tej pozícii, že by som niečo doporučoval niekomu. Proste. Tak ale predsa už len nejak vyzeráš. Tak... Myslím, že ľudia všetci si nejak tak uvedomujú tú potrebu, že keď proste navyšujem nejaký tréning alebo tú aktivitu športovú, tak musí navýšiť aj ten príjem nejakých tých látok do tela. To znamená, že bielkoviny, keď chcem pribrať, tak aj sacharidy do toho musím dať. Áno, to znamená, že buď nejaký dobrý gainer na pribratie, alebo potom nejaký bielkovinový koktail. Proteíny, také niečo. Proteíny, jasné, aminokyseliny. Taká základná výbava, by som povedal, taký základ pre chalaňa, ktorý chce trošku vyzerať. By som dal kľudne nejaký kreatín, krealkalín, hej, taký modernejší. Dal by som nejaký dobrý gainer a dal by som kľudne aj nejakú bielkovinu a aminokyseliny BCAA pred tréningom, po tréningu, proteíny nejaké 3-4 dávky denne. Ale to je základná výbava, to by podľa mňa malo byť. Teraz, keď teraz chudneš jedno s druhým, tak používaš aj, dáme tomu nejaké látky ako L-karnity, nejaké spalovače tukov? No jasné. Bol som inak celkom prekvapený, že keď som nasadil do kardio a som pridával na minútach, tak to moje telo začalo zázračne spalovať. Samozrejme som to podporil, som to L-karnitínom, ktorý som si dával pred tréningom, potom po tréningu ráno na lačno, to znamená, že tam som potiahol nejaký mesiac na také naštartovanie. A už potom už to ide samo. Hej. No, to ide samo, lebo akoráhle ty ubereš sacharidy z príjmu denného a navýšiš aktivitu, hej, tak to telo zistí vlastne, že má málo tých cukrov a musí si ich brať energiu do zásob. A tým pádom vlastne ideš dole z váhu. Takže by si teda odporučil teda L-karnitín ako... L-karnitín môžem kľudne odporučiť, jasné. Pohode, veľa ľudí nám to bude chcieť schudnúť jedno s druhým a... Určite je to jeden z mnoha doplnkov výživy, ktorý určite má čo povedať. Dobre. Aký by si chcel dosiahnuť najväčší úspech? Viem, že dám tomu teraz začínaš jedno s druhým, ale ako víziu do budúcna, že čo by si chcel dosiahnuť nejak najviac, že či potom chceš to robiť nejaké profesionálnejšie úplne forme, alebo... Toto je presne taká otázka, vieš, to si musí človek položiť, že vlastne áno, že či to má takto zmysel ťahať, či nemá. Rozhodne by som chcel súťažiť. Hej. To znamená, že teraz by som sa chcel odpichnúť od týchto majstrovstiev a postaviť sa na nohy proste, ukázať sa, snažiť sa prezentovať, naučiť sa prezentovať svoje telo, naučiť sa schopnosti predať ho. Takže môžeme rátať s tým, že ťa uvidíme teda, že ťa budeme vydávať do budúcna častejšie na takýchto... Pokiaľ sa nič zlé nestane, pokiaľ budem zdravý, tak sa budem snažiť. Tak sa môžeme na teba tešiť, dobre, to som rád. A teraz vlastne ty si pred súťažou a keď už si teda bol aj predtým na súťaži, aký je to pocit stáť pred, dajme tomu, tými ľuďmi? Či si nervózny pred tým, alebo... To je strašné. To je strašné. A tak funguje všetko? Ešte je to strašné, lebo zrazu máš v hlave zakodované pózy, hej, čo spravíš, nejakú zostavu máš pripravenú, ktorú si predtým chystal, ako máme prídeš tam na to pódium, zabudneš na všetko. Proste vidíš tam tie tváre, pozerajú všetci na teba, hej, chcú vidieť niečo, nejaký výkon, teraz pre tebou bol možno niekto lepší. A máš nervy často. A proste to je veľká hra nervov, ale to je zase to len o tom, že byť vysúťažený. Ty si poradil ľuďom, ktorí chcú alebo chceli by začať s kulturistikou, možno pôjsť na majstrovstvá, uvidia tam teba, otvorenú kategóriu teraz. A čo by si teda poradil ľuďom, ktorí chcú začať a čo by si naopak, dajme tomu, že nejaké chyby, čo si spravil ty, čo by si povedal, čo nerobiť, čo robiť a... No, ja keď som začínal, ja som chyby hádam ani nerobil. Ale čo? Vieš čo, dovolím si to tvrdiť, že som cvičil, ja som to mal proste prečítané, ja som strašne veľa čítal, študoval, ja proste aj časopisy, ktoré vychádzali,
proste som to čítal, potal som to, hej. A ja neviem, keď som začínal, tak som chodil na karate, hej, chodil som na volejbal, chodil som, čau Ferry. Čau. Chodil som proste všestranné športy som robil, hej. A čiže mal som také v sebe niečo zakodované, že ten šport proste, že tá sila, niekto tam proste je. Čiže ja keď som vošiel do fitka a chodil som ešte pritom na karate, tak som bol ovplyvnený karate, áno. Takže ja som prišiel do fitka, dal som si rozcvičku dobrú, zahral som sa, čo málo kto robieval, áno. Všetci na mňa pozerali, čo sa tam naťahuje. A ja samozrejme karate, nohu som vyložil hore, čo som vládal, tam som sa šponoval. No a potom som tam udrel nejaké tie želieska, nejaké tie keksíky, niečo som tam podvíhal, nebolo to bohvie, čo som začínal, ale odporúčil by som ľuďom možno najprv si tak pozisťovať, čo cvičiť, ako cvičiť. Myslím, že dnes je už aj dostatok trénerov, ktorí ochotne poradia, keď zaplatíš. No, tak ochotne ti poradia, zasvetia ťa, kľudne mesiac treba len také vedenie, hej. Lebo keď naozaj človek nevie, ja to veľakrát vidím aj u nás vo fitness centre, že proste príde človek a hneď vidím, to má na čele napísané. V živote som necvičil, neviem čo mám robiť, ale som tu. Tak ale najdôležité je určite začať chceť. Je to určite lepšie ako sedieť doma pri otvorených čipsoch a s kolou, s červeným vínom. Je to lepšie byť tu ako tam, to je jasné, ale keď neviem, čo mám robiť. Že radšej možno by som odporúčil tým ľuďom nejak zainvestovať do toho, veď není to zase tak neúnosne drahé, ten tréner, aby som si ho nemohol dovoliť, ja neviem, aspoň na mesiac. Mesiac nech ma zasvieti do tej problematiky. A zamedzím nejakému zraneniu, nejakým zlým návykom pri cvičení, lebo koľko ľudí ani nevie, čo cvičí. Naozaj. Však to jasne treba niekoho, aby ťa, keď o to nič nevieš, aby ťa niekto viedol k tomu. No a jak to zmenil, dáme tomu tvoj život časovo, v súkromnom živote, ako samotné posilovanie, teraz už teda, keď už sa chystáš viac súťažne, že bojíš sa toho, že to nejak výrazne ovplyvní tvoj život, alebo? Neviem, ako by to malo môj život ovplyvniť. Strava je celoročne dobrá, to znamená, že áno, tie návyky určite sa zmenili, to znamená, že určité veci proste doma sa nepraktizujú, hej. S priateľkou takisto proste je naučená aj ona už presne. No musí držať krok, to isté aj keď som bol ešte nezadaný a býval som doma s mamou, so sestrou, tak takisto sme zrušili, ja neviem, pečené bravčové. Lebo na čo, vieš, proste tam, áno, prešlo to všetko takou transformáciou určitou a myslím, že to nie je na škodu. Čak akože je to už zdravšie. Myslím, že to nie je na škodu, rozumieš, keď tie zdravé návyky pochytia aj ostatní od teba. No, to je super, to len pre nich dobré. Práve presne to som mal na mysli, čo sa týkalo súkromného života, že jak to zobrali ostatní, lebo dáme to niekto má rád to a niekto ti to bude vyčítať, že prečo to robíš, alebo takéto veci som na mysli. To je ich problém, čo? No však to je jasné, však mňa to nezaujíma. Vieš, akurát ja mám s tým spojené nejaké výdavky, pretože keď niekam ideme na chatu, alebo niečo, tak všetci sa tešia, že si tam niečo urobia, vieš, niečo sa upeče, alebo čo. Nehovorím, že si aj ja nedám také ugrilované niečo, ja neviem, nejakú krkovičku, áno, to zase nesom ja neviem, svetec v tomto, však jasné, raz za čas, keď si dáš, to nie je zlé. Len štandardne tá strava, hovorím, ešte raz opakujem, je naozaj dobrá. To znamená, že stále dookola je tam to mäso na grille, je tam to hovädzie, nejaká fašírka mletá, udusená pekne, hej, proste takéto zdravé. Takže ty moc pri varení oleja asi... Minimum, jasné. Dobre, tak ideme teda tú otázku na telo. Už to chceli kolegovia, myslím, že väčšina ľudí to chce počuť. Gej alebo nie si gej? Keďže má prestovku, tak asi nie, ale dobre. Páčo, teba by som chcel páčiť. Ja som nadaný. No a čo? Ale môžeme niečo vymysleť? Dobre, tak bol to nejaký návrh, dobre, tak ja idem bokom. A samozrejme, že teraz si vyrysované, vyzerá celkom dobre, aj telo jedno s druhým, určite hormóny fungujú cez leto jedno s druhým. Ako na teba reagujú ľudia, dáme tomu, blíži sa leto, kúpalisko, diskotéky alebo nejaké zábavy, určite baby alebo ľudia. Stretol si sa nejaký, alebo máš nejaký zážitok, čo môžeš prezradiť? Zážitky. Ako, vieš, ja neviem, ako... Dám tebe otázku, ako ty vnímaš takého človeka? Ako by si mňa vnímal na diskotéke? Kebyže máš retás, tak poviem, že si mafián. Dobre. A ja som pri tom robil čašníka, hej? No vidíš, dajme to. A ja som pri tom robil čašníka a proste ľudia ma videli
Áno, sú to väčšinou predsudky. Ale nie tak, ale určite dáme tomu, kebyže vidím človeka ako teba, lebo tak si väčší, vidím si nejaký vyrysovaný, tak určite poviem, že vyzeráš dobre jedno s druhým. Úprimne? No, akože tak úplne poviem, že hej, no tak možno by som, že vieš, také ľudia zavidia, že kurva dobre vyzeráš, tak že teraz mi zoberie babu, vieš, lebo kúkaj na ňoho, vieš, jedno s druhým. No, to sa presne tam už blížime k tej téme, no. že vlastne tí chalani to berú trošku inak, vieš. Presne, no. Možno babi si povedia, že super, vieš, tak. Môžem si chytiť? Áno, môžem šáhnuť, omakať, ale chalaň už trošku ináč uvažuje, vieš. Chalaň už ťa berie ako nejakého soka možno a väčšinou sú z toho také potom opletačky zbytočné naťahovačky. No asi s niekým už, že záme to, že kvôli tomu, že jak vyzeráš tam... Že keď niekto rýpe, ale jasné. A tak tomu nezabrániš asi, vieš. A už si vyriešil pár? Si? Ale nie, ja sa vyhýbam takýmto veciam, diplomaticky sa vyhýbam. No a teda už také korenistejšie, že nejaké baby alebo niečo akože letia, flirtujú s tebou, alebo neviem, keď ťa vidia na diskotéke, dojdu za tebou, alebo nejak tak, že určite vidíš, že na teba niektorá pozera, dajme tomu, že stojí pre Na diskotéke asi ťažko, lebo na diskotéky moc nechodím ja. No dobré, ale tak v mladšom veku, alebo niečo, tak si doma posiluješ jedno s druhým, však musel si byť. No, že to je ten paradox, že ja ani v mladšom veku, vieš. Aha. Ale tak môžeme spomenúť kúpaliska, nejaké prírody, no tak vždy, keď niečím sa odlišuje človek, No, tak to bije do očí, áno, tak proste tí ľudia to vidia, vnímajú a asi najdôležitejšie je, že ako sa ten dotyčný správa, vieš. No, v tom. Tak ja poznám chalaňov, ktorí sa napumpuje takde a potom sa nesie jak páv, hej? Jak veľký páv, pyšný a nesie sa a tvári sa, jak keby padol z neba, čo, hej? Nie, ja sa snažím tak proste nejak pôsobiť úplne normálne, prirodzene. To je nejaké také, ja totiž to nemám rád predsudky, keď majú voči mňa ľudia, vieš, mne to vadí. Lebo presne tak, ako si ty povedal, to bude nejaký mafik, nejaký zabijak, nejaký toto vyhadzovač. Koľko ľudí mi už povedalo, že vy čašníka robíte, veď vy by ste mali robiť vyhadzovača. Hovorím, a prečo? Za to, že nejak zovňačko, nejak o tom svedčím. Hovorím, veď to je môj šport, obľúbený, hovorím, a tak to už je len ten bonus, že to je vidno, hej. Tak ale vieš, sú také typy, že proste chodia a vidíš, že sú nabúchaní, že proste kúkajú na každého. Čak ale to vieš, to sú takí, ktorým na základnej škole krádli šunkové rožky, vieš, na 10. Ukradli 10, ale mne nikto nekradol šunkové rožky. Áno, Ľuboš Klimo, raz mi zobrali, pozdravujem Ľuboša Klima, servus. Ten sa pokúšal aj s Mirom Cagáňom. Mi zobrali šunkové rožky a som sa s nimi vtedy raz dohodol na pravidlách. Hovorím, keď budeš chcieť šunkový rožek, si ho proste vypýtaj, hovorím. Neponižuj sa, nekradni mi ho, vypýtaj si ho. A odtedy mi nič nezobrali. Ja. Dobre, Takže to sú takí ľudia, to sú také tie komplexy a zrazu buď mu dáš funkciu, tak ťa zožere zaživa, lebo má funkciu, ale ťažké detstvo. Hej? Alebo pribere nebodaj zo pár gramov svalovej hmoty, tak už Páne Bože. Všetci sa z neho idú potentiť. No hlavne on sám zo seba. Vieš. Takže na toto netreba zabúdať, že treba zostať normálne nohami na zemi hlavne. Dobre, no tak toto je asi z mojej strany všetko. Ešte by som chcel tak, že možno teraz máš priestor alebo niečo, či chceš niekoho pozdraviť alebo niečo odkázať niekomu. To by som pozdravil, no tak také nezvyčné, na toto nie som pripravený. No však to som teraz schválne taký, že nečakáš, vieš. Tak asi tak klasicky by som pozdravil moju rodinu, mamu, sestru, moju priateľku a ďakujem im za trpezlivosť so mňou. Lebo teraz toľko špinavého prádla, čo nosím domov, vypoteného každý boží deň, tak to pereme, ako by sme mali 10 detí. Servus, brato. Čaute. Takže asi tak. Dobre, tak ti teda prajeme všetko dobré do súťaže aj do budúceho života. Ďakujeme za rozhovor. No podobne aj tebe, veľa detí.